Čaute, čaute, takže sľúbené dlho, ukážka statov tankovacích. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. Ja som momentálne spokojný s týmto vybavením a keď to zatiaľ som vyskladal, ešte musím doriešiť obojručku a bude to fajn. Takže ideme na to, potrieme sa, ako to vyzerá. Takže okrem toho máme tu nejaký eventík. Premium Day. Sú to nejaké časy rozpísané, takže môžete sa na to tiež pozrieť. Kedy čo a ako sa dá kupovať. Netuším, v akom to systéme je, či ako dlho to bude. Neviem vôbec nič ohľadom tohto. Netuším, aké drahokamy to by ma zaujímalo, že čo to tam myslia pod tým. Uvidíme, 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 všetko uvidíme. Dobre teda, ináč momentálne sú päti v akcii. Pozeral som sa na to. Ale zatiaľ mince, dosť drahé. Nevidím dôvod nič kupovať si, takže zatiaľ to neriešim. Dobre, takže poďme na to. Inventár a charakter otvoríme si. Takže ešte by som to mohol trošku ináč poriešiť. To je čisto tankovací build. Mohol by som to riešiť trošku viacej na kritikál. Dá sa, že prehodím si ozdoby. Vám ukážem za chvíľku ešte. Trošička menej HP, ale toto je čisto na tankovanie. Zatiaľ vystávané. Takže amulet krvavej runy. Ináč bude zaujímavé, ak mi potom napíšete, čo by ste ináč urobili. Čo by ma to zaujímalo. Takže amulet krvavej runy. Využívam tento amulet kvôli tomu, že svetový bonus za jeden predmet je 1000 bodov života, takže na tankovanie myslím, že je ideálne. Plášť Dragana. Myslím, že klasicky všetci vedia, prečo sa používa. Do setu. Tam sa veľa ponkovať nedá riešiť, akurát šutre možno nás zaujímu a otvorené sloty. 50% odolky z tohto predmetu navýšené. No a kameň z vianočného eventu. Zase Berachov inštinkt, to je opasok. Ako síce biely stat na odolky, ale chýba tomu pár bodíkov do toho, aby to bolo zlaté. Mám dropnutý aj so zlatými odolkami, ale momentálne som to preponkoval do tohto, nebudem to nejak veľmi hrotiť. Navýšenie do tohto predmetu, vidíte ako to je naponkované, zatiaľ spokojnosť. Prstenky, zatiaľ, tento je tiež takmer zlatý prstenok. Zatiaľ je na štvorke, čakám či na to nepadne peťkový. Samozrejme vidíte veľké medzery, ešte slabé kamene na HPčka, slabé runy na HPčka. Keby som mal lepšie, som určite niekde inde. No a toto je môj obľúbený prstenok, ten sa mi veľmi páči. Veľmi pekne vyskladaný, všetko takmer 60. Zdvíhal som ho vlastne z pôvodného prstenu, takže som ho dvíhal na 5. úroveň. Vody života, pekné. No ako páči sa mi toto prstenok. Používam klasického strážcu, starého strážcu života. Lifekeeper. Nejak nehrotím to. Môžem si dať aj zbraň na damage. Ešte som rozmýšľal potom si to nejak prehodiť, takže to budem ešte všetko riešiť, ale zatiaľ to je takto, ako to je. Využívam Magotu kvôli ďalším 1449 bodom života, ale asi pôjdem viac do kritikálu. Asi si nahodím práve tú ozdobu, čo mám. Grimago Plamený hnev a pôjdem viac do kritikálu. Možno to bude lepšie aj na reštartovanie tých cooldownov aj u bossa a celkovo to bude možno asi vhodnejšia cesta. Uvidíme. Štít. Heredurov štít. Tam vyhovuje mi celkom toto nastavenie. Sice mám na Inferno 2 len 70% šancu, že zablokujem, ale to úplne je jedno. Úplne mi to stačí. 4310 hodnota blokovania na 60-ke. Hlavne zlaté bloky, to je základ. Prilba, Heredurová moc. Taktiež teraz som vlastne naponkoval do toho runy života. Či runy života, body života. Zlaté APčka, no hlavne tam je to. Toto tiež môj jeden z takých top predmetov, Draganové bojové ramena. Prenesol som ich na 5. úroveň. Vyhol som si staty. Využívam 3x odolky, 1x zbroj. Kvôli tomu, že s odolkami je dosť problém. Tie sa ťažko dvíhajú, ale zbroj mám dosť. Zbroj mám na Inferno 2, mám 75, niečo percenta. Samo o sebe vidíte, že mám hodne, hodne veľa zbrojí. Že nepotrebujem. Čo to tu nám mám?
A redukcia škod. No to, tento mi končí za minútu. Však vidíte potom reálnejšie staty. Torzo. Torzo tiež preponkoval som to asi trikrát. Toto je vlastne už finálna verzia, ako by som to chcel. Možno, že sa zmení celkovo to torzo, že bude nejaké lepšie, ale štvorkové zatiaľ je, bude Dragan Event, niekedy po Gwenfare pravdepodobne. Takže mám tu na skoro 240% navýšenie zbroju tohto predmetu. Runy na navýšenie mám tam 4 30-kové, 1 20-kovú. Ruky 4x na HPčka. 2230, to je hodne vysoko, myslím, že možno aj skoro takmer top. Takmer zlaté. Zlatá zbroj. Takže veľmi, veľmi slušné ruky. Taktiež vidíte, že tie kamene sú ešte stále nízke, ešte stále len čo to ťahovať, riešiť. Runy taktiež. Boty, no to je také diskutabilné, či sú dobré tie boty, zlé boty. V podstate je to zo starého ešte levelu z 50-ky, kde vlastne mám tam 3, skoro 10% na zvýšenie rýchlosti behu. No takže mám vlastne nejaký 30% na rýchlosť pohybu, ako máte vlastne všetci ostatní, čo sa teraz dajú zložiť, sponkovať. Diskutabilné preto, lebo mnohí aj majú vlastne staré topanky, kde majú aj štvrtý stat o 10% behu rýchlejšie, takže ja by som bol za to, aby sa tieto topanky komplet likvidovali a nemal by to nikto proste. Tých 10% na rýchlosť pohybu je hrozne veľa. Niektorí fakt majú tieto panky našlapané. Že buď by som to nejak v kóde redukoval na 7,5, ako to je v základe, a určite nie je takéto staty, ale v podstate mne to je jedno na tom tankovi kvázi. Hlavne dôležité je, že zase tam mám vysoké zlaté HPčka. Rýchlosť behu, runy tam používam. Používam Grimagové ohnivé boty. Asi preto, že to využívam hlavne na tento. Na Q4 set a spolu s Q1 setom. Ešte rozmýšľam, že môžem vlastne, keď preponkujem aj prehodím túto ozdobu, tak vlastne získam ešte 10% hodnotu odoliek voči ohňu. Ešte na to by som možno zdvihol to. No takže buff mi zmizol, takže vidíte moje reálne staty na kvečka, 75,6% na Inferno 2. 76,6, ako nie je to nič svetoborné, ale hovorím, stačí mi to, nechcel som dávať veľmi vysoké staty, veľmi vysokú hodnotu blokovania u tohto predmetu do štítu, je to zbytočné, účinnosť bloku je nízka sama o sebe. Má to 72%, ale berte to tak, že ono sa mi ešte vlastne svetový bonus nastakuje o ďalších 5%, čiže nejakých 77% mám redukciu. To už je celkom dostačujúce. Odtiaľ kritický zásah, ako na ten štýl boja, čo využívam, nejak to nepotrebujem, nepociťujem kritika, ale určite to bude lepšie, keď prehodím ozdoby. Pozriem sa na to, ako to bude bez tých 1500 HPček, vlastne sa môžem aj pozrieť hneď. Mám 1600, 168 tisíc teda. Aby som klesol o 4000. No tak sa uvidí. Ako vidíte, napríklad aj zbroj, koľko to spraví, keď to zhodím. Aj, tak 10 tisíc, nahodím 27 tisíc. To isté je to opasok, shodíte, to je mega rozdiel, to je proste 9 tisíc na 23 900, to je veľmi veľa. Samozrejme do toho ramena tiež robia svoje, aj vidíte ten rozdiel, kam to vlastne posúvajú tie ramena. Takže to je asi tak všetko hľadom tých statov. 168 tisíc HP, čo hovorím, pokiaľ by som mal maximálne kamene na HP, maximálne runy na HP, tak by som bol úplne v sférických číslach. 200 tisíc, myslím, že tam nie je nejaký problém v tomto dávať. Takže dúfam, že sa vám to páčilo. Moje staty kvázi zatiaľ sú, aké sú. PvPčkové staty. Teraz som hral nejakých 5 alebo 6 vlajok. Všetko do radu výhry, no, keď som zobral tú vlajku, vyšli po mne jak besné psi, ale problém to zabiť, doslova. Je to hovado, no, do PvPčka. No a ešte vám ukážem tieto skilly, aby ste náhodou potom to točne nevypitovali. To je tankovacie nastavenie.
PVPčkové, samozrejme využívam takto normálne na farmu vedomosti. Skúšal som to aj bez tohto, aj že môžete dať do tohto, ale nie je to ono, no. Proste tie bloky na 80. Môžeme aj na rýchlosť, ale neviem, radšej som pro jeden tank s veľkou výdržou. A tu sú body ešte, koľko mi chýbajú, ešte toho je dosť. Takže postupne to budem doľaďovať. Dobre ľudia, takže ja som spokojný zatiaľ s tým tankom. Ešte mám čo doťahovať na obručke, ale čo skoro zverejníme aj tie staty. Samozrejme minimálne potrebujem sponkovať amulet ešte tam a nadropovať z bránskej štvorky. Takže zatiaľ asi tak, takže ja sa s vami lúčim ľudia. Takže želám dobrú noc, dobré ráno, čokoľvek. Takže čaute, čaute.